Väčšina ľudí netuší, čo sa vlastne skrýva pod ľadom Antarktídy. Antarktída je najmenej preskúmané miesto na Zemi a je oveľa väčšia, než si mnohí myslia, prevyšujúc rozlohou Európu aj Austráliu. Asi 98% jej povrchu pokrývajú hrubé ľadové vrstvy, ktoré skrývajú väčšinu jej geografie. Tento ľad obsahuje vyše 60% sladkej vody Zeme. Keby sa roztopil, hladina morí by stúpla o takmer 60 metrov. Fascinujúce je, čo leží pod ľadom. Tajomná krajina kaňonov, jazier a pohorí, vrátane najhlbšieho kaňonu a jazera Vostok s možným neznámym životom. Navyše, Antarktída ukrýva cenné prírodné zdroje ako ropu, uhlie a zemný plyn. Ruská expedícia v roku 2024 objavila obrovské ropné pole s viac ako 500 miliardami barelov ropy. Ťažba sa však nezačne kvôli Antarktickej zmluve, ktorá zakazuje využívanie zdrojov na kontinente.